Volám sa Patrik Majdiš, som zo školy Pavla Arsaga Hviezdoslava Trstené a som z triedy 9C a na hodine fyziky sa idem pokúsiť spraviť kompas pomocou polystyrénu, misky s vodou a magnetu. Polystyrén priložím na misku s vodou, položím naň magnet magnet sa nám teraz ustáli. Červená farba znázorňuje severný magnetický pól a modrá južný magnetický pól. Oproti geografickým pólom existuje deklinácia. V našich podmienkach je to približne 5 stupňov. Na magnet priložím uhlomer a naznačíme približne 5 stupňov. Týmto spôsobom nám ceruska určuje severo-južný geografický pól.